Ahojte slovenskí priatelia, ahojte českí přátelé. Ja vás vítam na tomto kanáli Medessence. Tento kanál je venovaný parfumom, ak ste tu noví a ak ste tu stáli, dnes vám ukážem najlepšie vône, ktoré nosím na doma. Už som týždeň doma a je to celkom náročné, ale musíme to zvládnuť a na zdravie. Skleničkou vína si připiju na tuhle videorecenzi, jo? Jako první parfém je novej Moschino Toy Boy. Tohle je velmi, velmi raritní vůně. Je to velmi florální vůně s růží a veľa, veľa pepře v týhle tý vůně. Performance veľmi, veľmi dobrá. Vydrží vonět celý den vydrží vonět a myslím si, že tohle je veľmi dobrý release a mal by ho mať každý na svý police. Moschino Toy Boy a miluji tenhle flakon ve tvaru medvídka Moschino. Dále ikona Caron Pour Un Homme. Pozor, tohle je verze Sport. Tá je víc moderný, tá je víc citrusově svěží. Odporučuji koupit originál verze Caron Pour Un Homme, což je ikona ve světě parfumu. Levandule, sviežest, zeleň. Ty vole, to je ťažké, sorry. Pokračujeme normálne po slovensky, snažil som sa. Takže toto je veľmi zelená levandulová vôňa a odporúčam vám kúpiť hlavne originál Caron Pour Un Homme. Za veľmi dostupné peniaze dostanete kvalitný fužer a na konci s brutálnou vanilkou. Toto je naozaj ikona a mali by ste to mať na svojej poličke doma. Skvelo sa nosí v čase karantény, svieža vôňa, rozvodňa to celý byt, celý priestor, fakt je to super a ľahko nositeľné. Ďalej, veľmi ľahko nositeľná vôňa, ktorú milujem a milujem túto značku a je to Acqua di Parma. Toto je najnovšia kolónia, volá sa Pura. Parfumer François Demachy, čo je in-house parfumer pre Dior značku a toto je veľmi moderná kolínska eau de cologne. Citrusy sú nahradené s pomarančom, pridaný je tu jasmín, biele kvety a veľmi je tá vôňa vzdušná. Veľmi sa mi páči na jar, na leto a teraz doma super vôňa. Odporúčam aj sprchový gel z tej istej kolekcie. Parádička ráno, ak si dáte sprchu studenú z Kolónia Pura s prchovým gelom, potom vyjdete a dáte si na seba pár strekov Kolónia Pura, je to super. A vôbec to není nejak silná vôňa, ľahko sa to nosí, je to bomba, na leto, top. Ďalšia ikona a je to čo je to? Je to Le Male Jean Paul Gaultier. Neviem po francúzsky moc vyslovať, ale snažím sa. A toto je ikonická fľaška vôňa od Francis Kurkdjiana. Toto je sebavedomá vôňa, ak žiadna iná. Barbershop, levandulová znova aromatická vôňa s vanilkou. Ľahko sa to nosí. Síce už prešla viacerými reformuláciami, ale stále má môj obdiv. Stále podľa mňa tento parfém bude moderný, dlho. A čo vám inak ešte odporúčam, ak by ste chceli od Francis Kurkdjiana nejaký parfém, nemám doma celú fľašku, mám iba vzorku, ale mám ju na tejto ruke dnes a je to Apom, sa to volá od Maison Francis Kurkdjian, samozrejme značky, volá sa to Apom, A Part of Me. A tá vôňa je trošku podobná k Le Male, ale viac niž verzia a je to brutál. Zo začiatku mi to síce moc nevonia, ale po pol hodine je to čistý Kurkdjian. Toto je jeho umelecké dielo podľa mňa.
a veľmi podceňovaná vôňa, vôňa, o ktorej sa moc nehovorí a má skvelú performance, kvetinová, fakt, niche level, Le Male, Maison Francis Courjean, Apom, tu na mojej ruke, nemám flakon. Dior Homme, ale 2020, nová verzia. A prečo ju nosím na doma? Lebo tá vôňa je veľmi simplistická, naozaj takáto rovná čiara. Není tam niečo, čo by malo niekomu vadiť a je to vôňa transparentná, vzdušná a skvelo sa nosí. ISO je super, syntetika, drevitá vôňa, sviežosť, korenie, veľa, veľa korenia a cítim tam aj Dior Sauvage DNA. Ono nakoniec, v konečnom dôsledku to nebude až tak zlá vôňa. Ono sa jedná o to, že ten, kto je naučený na Diorom 2011, tak preňho to je zlé. Ale ak by sme to brali ako samostatný release, tak je to moderná vôňa, ktorá sa ľahko nosí a hlavne je pre všetkých mužov. Proste ak chce muž jednoducho dobre voňať sebe aj okoliu a ak chce niečo, čo sa veľmi ľahko nosí, tak je to práve Diorom 2020. A stretávam sa s názormi a stretávam sa dokonca s ľuďmi, že im vonia viacej Diorom 2020 ako Diorom 2011. 2011 je určite viac artová vôňa ako Diorom 2020. Inak skvelé vínko. Nechcem tu propagovať alkohol, vôbec ho nepijem, ale Mrva Stanko. Majú skvelé vinárstvo. Posledná vôňa, ktorú vám chcem odporúčiť na domácu karanténu, je od značky Niche francúzskej, volá sa to Diptyk a ak ju nepoznáte, tak za mňa Diptyk robí veľmi realistické vône a hlavne čo im ide, tak to sú kvetinovky. Brutálne kvetinové vône majú a vedia to robiť jak málo kto. A čo oceňujem na Diptyku, tak to je ich dizajn. Za mňa najkrajší dizajn fľašiek, etikety, všetko, Diptyk, palec hore, jednoducho najkrajšie fľašky. Každá vôňa spredu takto vyzerá, má nejaký iný vždycky nápis, iné obrázky a zozadu každá vôňa podľa toho, čo je v tej vôni, ako vonia, tak je zobrazený nejaký zas pekný obrázok. Skvelo to vyzerá, skvelo a už len kvôli tomu sa mi táto značka páči. Je to inak značka, ktorá začala vyrábať kedysi sviečky, potom začali robiť aj parfémy, tak sviečky majú tiež top, ale poďme k tejto vôni L'Ombre d'un Slow. Bola to ich jedna z ich prvých vôni. A ako to vonia? Predstavte si, že vôjdete do najkrajšieho, najväčšieho kvetinárstva na svete, kde sú len tie najčerstvejšie, najviac voňavé kvety. A toto je presne tá vôňa. Toto je to, čo som pred chvíľkou povedal. Vôňa najkrajších a najviac čerstvých kvetov. Neskutočné niečo. A hlavne to, ako je to realisticky zachytené. Nestretol som sa naozaj ešte s žiadnou značkou, čo by vedeli robiť takéto kvetinovky. A inak zaujímavé, že v tej vôni cítim aj rajčiny. Si predstavte z rajčín, ale takú tú silicu, alebo keď chytíte rajčinový list, tú zeleň, tak v tejto vôni je to veľmi cítiť. Má to aj nejaký názov určite, ale neviem, nepoviem vám teraz ten názov toho. Ale presne toto tam cítim, takú tú zeleň, s tými kvetmi, s rúžou a vonia to naozaj veľmi pekne a celý byt vám prevonia táto vôňa a to vám spraví veľmi dobrú náladu aj okoliu vašim blízkym. Vôňa inak veľmi transparentná a má skvelú performance, čo na kvetinovú vôňu je úplne super. A ešte, čo mi pripomína táto vôňa, taký druhý smer, tak to je, ak by som si predstavil nejakú znova anglickú záhradu, plnú kvetov a na jar po lete po nejakom jemnom daždi, presne tak, taká vôňa je zachytená v tejto fľaške. Diptyk L'Ombre d'un Slow. Odporúčam pozrieť aj celý tento niche
parfumový dom, majú skvelé vône od Tempo, pačuli vôňa, figovú vôňu majú brutálnu. Potom ďalej majú údovú vôňu, Oud Palau, veľmi podobná k Oud Ispahan od Diora. A majú toho veľa, veľa, veľa. Teraz si nespomeniem presne na všetky. Tem Deo je ich trhák, drevo Santal. Majú toho veľa a odporúčam pozrieť Diptyk. Priatelia, čo ma najviac zaujíma, Slovensko, Česko, do komentu napíšte. Odkiaľ pochádzate, z akého mesta, som na to veľmi zvedavý. Tu bude môj komentár, ja pochádzam z mesta Myjava. Napíšte svoje mesto, svoju obec, aspoň uvidíme, odkiaľ kto pochádza, bude to veľmi zaujímavá hra a som na to zvedavý, odkiaľ sme tu všetci, z jakých kultov republiky, z Česka, zo Slovenska, takže každý napíšte dole do komentu mesto, obec, odkiaľ pochádzate. Verím, že sa vám toto video páčilo a buďte navoňaní, to je najviac dôležité. Prevoňajte svoje byty, prevoňajte svoje domy, aby ľudia aj v okolí, vaši blízki boli dobre naladení, lebo vône robia tú najlepšiu náladu, vône sú úplne najlepšie. Buďte navoňaní, majte sa pekne a vidíme sa čoskoro. Čau.